30 sekund. Takže poďme na to, kamali zo Svitu, kamali z Lucenca, vyresujte sa a začneme predstavovaním obidvom kolektívom. Dnes sú Lucenci, BKL Lucenec, BK Iskra Svit, tabuľka hovorí, že 9. zo 4. na super zo Svitu nastúpi na zápas v tejto zostave. Číslo 0, Lesberg. 3. Vučičevič. 4. Davis. 8. Abramovič. 10. Kalata. 11. Fintura. 12. Villery. 14. Kajal. 21. Ivan. A 24. Pavlovský. Tréner Michal Mazin. Domáci tým PKL. Thank you.
Ostrovní centro. Všetko pripravené. Lučenec na ceste za druhým výťazstvom. Takže preváha Lučenec na to! Thank you.
Izoblasta. Pipinská, jeho prvá.
číslo 3, Vučičevič, jeho druhá. Thank you.
osobná prvá kvíčka, dnešná kaláta. Jeho prvá šelto, tu adresné nody, odkáza Adamovi, ktorý tu prichádza Vilepi, ktorý číslo 12. Ego si je dole 6. Vukovičkové, 10.
Thank you.
Do arbítra vyvádzajú bulteny číslami 100.
46. Jeho druhá.
nabíjá Lucenec číslo 6 Eglsin, jeho prvá 2 personálové svík. Thank you.
Kalinic, jeho prvá zápasná. Thank you.
Hlavní zvolce, Halamovič, jeho tretia obrana.
Piotr Szlota, 88,
Thank you.